Espresso, intenzita necháme na 4, preinfúzku na 3, mililitre 30, silná, stredná, OK, bude stačiť. Toto je tá preinfúzia, čo je super. Vieme si aj čas tej preinfúzky nastaviť. To nám pomáha extrakcii. Čiže za krátky čas vieme vysokú extrakciu mať práve tou preinfúziou. Super funkcia. Takže espresso, dámy. Veľmi je dobré. Má aj tú krémovú pénu, má aj intenzívne. Takže espresso. Super. Som spokojná. Perfekt. Čiže aj na espresso.